Takže čus, vítajú tohto videa. Neviem, že či počujete tú hororovú hudbu, kusok, tak ja vám ju kus pustím. OK, takže ja neviem vôbec, že či je to hororovka, že či je to nejaká puzzle mapa, adventure. Ja som len si tak povedal, že nevidel som video, tak idem na Google Play, kúknem sa a zrazu tam boli niektoré hry, ktoré som si stiahol a teraz som sa rozhodol, že vyberiem hru Creepy. No a presne neviem, o čo tu ide, len som videl z obrázkov, že je tam nejaký panaček, ktorý strieľa a má nejaký štít. Takže dáme si options najprv. Aha. Takto nič. To si nevšimajte. Dobre, takže ideme na prvý level. OK, takže nabieha nám tu. No ako inač. Veď viete, nám to musí nabiehať. Hello, Creepy. Here we are. Creepy? All in now. To niekto sa s nami tak rozpráva. Ojoj. To je hororové. Kúkajte, ako chodí. Creepy. Si. Destroy their nest. I can open the next door once the room is clear. Damage over 9,000. Damage of 9,000. The moving mini damage over 9,000. Yeah. Do you like this? Nope. I don't like this. Prepačte, že som tak nevravel. Zamyslel som sa. Prečo nestrieľam? Som Bčko stlačil. Neviem ani, čo je Bčko. Aha. Štít. Ja mám štít. Here we go. Here we go. Ja už som zvyknutý, že mám náboje. No chance. Hej, že nemáme šancu, veď my sme pro normálne, že. Do you like this? Nope, I don't like this. Jej. Damage over 9,000. Vyhrali sme. Very smart. Jej. To fakt? Spitter up there. Get your shield ready. Dobre, teta. Či ujo, ja už ani neviem. Swag. Nie. Smart move. Safe. Hello, my friends. Dobre, to sme dali, dobre. Lekárnička. All Ojoj. in now. OK. Tak, to sme dali. Vyzerá to byť na takú strieľačku mini. Niečo ako, že nejakí zombici tam idú. Neviem, nepochopil som presne, že o čo ide v princípe tejto hry, že či niečo musíme získať. Ale asi, že je to nejaký survival. Activate the satellites, Creepy. Čo je toto? Do Nie. you like this? Nope, I know like this. I know like this. A kde mám ísť? This? Nice reaction. Safe. One more. You have to find it. Smart move. Aha. Aha, to aj my máme taký dostrel. Som myslel, že budeme môcť tlačať. A on tu bude hádzať tie ohnivé kule. Ani my nedostrelme. One day. Here we go. Ta-da. Dali sme to. Čakal som, že to bude také najdlhšie. Hello, my friends. Smart move. Safe. I respect your opinion. Ta-da.
OK. No pain, no gain. Nie! To ako? You are dead. No ne, zistil som to až teraz. No. You're almost there. Keep going. Už vieme, o čo tu ide. No Activate the satellites, creepy. OK. Tak, teraz tu. OK. Takže to sú asi nejakí zombici alebo nejakí infikovaní ľudia, ktorí sú retardovaní a idú po nás. Do you like this? Nie, nemám rád. Ty to nechápeš, ja ti dám. Teraz tu. I respect your opinion. Not today. One more. You have to Jej, dali sme to. To netrvalo dlho a sme zas tu. Ne. Help me. O ne. damage rolling out. Ne. Ne. Ja som sa zle otočil. Akože... Toto je premakaná hra, ja som myslel, že je to taká debilná hra, že aj keď sa otočím, no takže to pôjde. Mil som sa. Activate the satellites, creepy. O nie, lekárničku. OK. Swag. Takže 3 nám treba. Raz, 2, 3. Hej, to len 3. No chance. OK. Dobrá hra. Blocked. O, dobre sme to dali. One more. You have to find it. Nie, Hello, my friend. nie. Safe. Dobre. Unstoppable. Týchto zabijeme najprv. Nice reaction. Almost. Nap time. Safe. Do you like this? Nope. I don't like this. One day. Nice reaction. O nie, to je ťažké. Smart move. Nie. To ako? Ale veď sme boli tak blízko. We are almost there. Keep going. Veď sme boli tak blízko. Yeah. Dobre, dáme ešte Activate jeden the level. satellites, creepy. Si, to som sa len priblížil k tomu. Pip, Creepy. pip, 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 pip. OK. Hello, my friends. Ja nie som tvoj kamarát. Nap time. One more. You have to find it. Nice reaction. OK. Teraz za chvíľku. Tak. Počkajte, stopnem vám to, keď budem ďalej. OK, teraz nás skoro zabili. Not today. Smart move. Unstoppable. Safe. Yes, dali sme to! Dali sme to! Yes! Haló? Well, Haló? this is where we dug you out. Maybe soon you can rest Už again. zás. O nie. I respect your opinion. To čo? Veď to je hardcore. To je hardcore. Do you like this? Nope. OK, to sme dali, už sme profi z časti. OK, takže toto bolo kúsoček dlhšie video, takže ak sa vám ľúbilo toto video, nezabudnite dať like, ak sa vám ľúbilo toto video, nezabudnite like, zdieľajte a odoberajte a komentujte, čo ďalej by som mal také natáčať, takže čus.